Čaute všetci, vítam vás pri našom ďalšom projekte a to je BMW 650i. Čaute všetci, vítam vás pri našom ďalšom projekte a to je BMW 650i s typovým označením E63. Toto BMWčko bolo ľahko nabúrané spredu, odniesol si to pravý predný nosník, ako vidíte motor už máme vonku. Ďalej si auto uložíme na náš rovnací rám, kde sa premeria karoséria, respektíve táto predná časť pomocou meriaceho zariadenia od Karolineru. Čiže stiahneme si dataplán a podľa neho zmeriame všetky body, uhlopriečky, vzdialenosti, potom sa natiahne predný nosník a vymení sa.
Thank you.